Vítajte, vítam u dnešného survival let's playu plus príručky pre tých, čo začínajú. Mám tu, ako keby ste sa spavnuli pri stromoch, máte oveľa lepšie šťastie než ja. Ale keďže ste sa pri tých stromoch nespavnuli, tak to šťastie nemáte. Keby som mala sedlo, môžem aj jazdiť na ťave, však keďže ho nemám, tak sa čo najrýchlejšie ideme dostať z tejto púšte. Ak by bola dlhá, tak ja toto video strihnem, ale keďže tuto už vidím kamennaté podbrežie, neviem, či ho budete vidieť, tuto takto v diaľke, tak určite ideme doňho. A myslím, že by sa tam určite dalo dostať. Stačí nestretnúť utopenca. OK. Je to púšnaté, či to je piesok? To je piesok. To myslíš, že vážne. Tak nie, máme ísť stadiaľ či tadiaľ? No, riskneme to tadiaľ a dúfam, že nás teda nedá ten utopenec. Ja som vám teraz chcela ukázať taký bug, vlastne keď plávate. Áno, presne tento. Musíte sa dostať takto do stredu vody, keby niekto tu bol začiatočník. A vlastne máte nekonečnú bubliniek, ani tu nie sú a môžete sa vlastne plávať. Však nesmiete vtedy pohnúť myškou ani klávesnicou. Tak my ideme teda sem, aj keď púšte, keď ich nehľadám, fakt nemám rada. Tak sem ideme, lebo nič iné tu není. Ak by ste mali už pokročilejší survival svet, tak môžete na dekoráciu silktačom vykopať z Tichého oceánu takéto vecičky. Ja som ako chcela zabiť králika, ale strávili by sme tým strašne veľa času. Takže myslím, že tomuto by sme... Chcela som tomuto dať strih, ale nebudeme tomu dávať strih. Stromy. Wow. Ak nebudete mať unlucky ako ja, sa väčšinou spawnete niekde v lesoch. Ak je toto les, tak sa mi to zdá veľmi pekné. Takto z diaľky. Inak si tipujem, že to bude ten najobyčajnejší les, čo poznáte. Alebo to ani nebude les. Takže... myslím, že králikov nebudeme treba zabíjať ani teraz. A môžeme sa sem ich spozrieť. Aha, už viem, čo to je. Je to mangrový les. Možno budete mať také šťastie a spálnete sa pri ňom. Ako sú tu pekné kvety. Takže aj v púšti na kaktusoch sú pekné kvety. Áno, sú. V tomto mangrovom lese sú tiež pekné kvietky. Pozor, nepichni sa na kaktus. Tak nič. Tak to skúsime tu. Skvelé. Není to až také ťažké získať. Teraz určite hneď, jak nájdete stromy, alebo sa pri nich spawnete, tak choďte ich ťažiť. Ja mám také šťastie, že je tento lesík pod vodou. Ak by ste chceli nájsť nejaké zaujímavé veci, samozrejme nie bez cheatu alebo nie bez podvádzania, tak si môžete zapnúť v nastavenie cheaty a môžete dať /locate, biome alebo structure a tam si zadať ten biome, toto je mangrový les, ale vy si to tam musíte nájsť v ukazovateľských komandoch. A myslím, že to je všetko. A ak by ste chceli hrať s cheatmi, môžete si pozrieť nejaké tutoriály na YouTube. Takže myslím, že my by sme mohli ísť teraz na tento vrcholok hory a vyťažiť si nejaké stromy. Kým sa tam dostanem, to troška strihnem, nech to nie sme celý čas pri tom, ako plávem po vode. Myslím si, že som tu videla uhlie. A pre vás, začiatočníkov, vám odporúčam túto vec, takto ísť po pramení vody. A
vlastne nemusíte sa vôbec nejakým spôsobom stavať. Železo. Zo železa si môžete spraviť dobré nástroje však. Ja teraz bohužiaľ nemám žiadne železo. OK, tam je púšť, stadiaľ odchádzame. Ja myslím, že určite môžeme teraz niečo poťažiť a kvázi by sme mohli zostať niekde v okolí a že by sme sa sem potom vrátili. A ja ešte v tomto krátkom dieliku ukážem, ako si vykraftiť základné nástroje. Pre tých, čo to fakt nevedia, ale myslím si, že to kľudne pozerá aj týpek, čo to vie. Takže doťažíme strom, niekedy to trvá večnosť a vďaka dubovému kmeňu si spravíme dubové dosky a do vyrábania dáme takto 4, tým máme pracovný stôl, čím je crafting a keď si ho takto tu položíte, tak si tu už môžete spraviť viacero vecí. Napríklad palice, týmto spôsobom, loďku, týmto spôsobom, môžete si vykraftiť meč, týmto spôsobom, a krompáč týmto spôsobom. By ste sa to nechceli naučiť naspamäť a chceli by ste sa to naučiť fakt, že časom si otvoríte takúto tú knížičku a ručne si to tu môžete pohľadať takto v rôznych všetkých kategóriách a môžete si to aj hľadať. Len pozor na jazyk, aký máte. Ja to už viem z pamäti, lebo Minecraft už hrávam dlhšie. Takže som tu na videu ukázala. A keďže máme ten drevený kromp, tak si ako ďalšie vyťažíme 3 kamene. Takto. Vyťažíme si jedno drevo. Týmto spôsobom. Týmto spôsobom. Ideme na to. Tak. Položíme crafting. Vykraftíme styky. Dáme tam kamenia. A máme kamenný krompáč. Vyťažíme si crafting naspäť a môžete si vyťažiť uhlie alebo železo. Železo môžete vyťažiť iba kamenným krompáčom. Nikdy to neťažte žiadnym iným. Potom vám odporúčam si 8 kamenia vyťažiť na pec. Takto. A ak máte uhlie, ktoré môžete vykopať dreveným krompáčom, určite si ho zoberte a tým môžete v peci páliť. Toho nájdete, myslím, že fakt veľa. Ale ja tu teraz položím crafting. Rýchlo sa mi to nechce hľadať, tak spravím ješinku. Tak spravím takto pec. A myslím, že môžeme ukončiť video tým, že si dáte takto uhlie, takto železo a dá sa páliť. Tak čaute!